tu na diálku. Kde máš? Takto. Dobrý pastier, ktorý šlape hadovi, teda drakovi na hlavu, ktorý viedol do koníku. Tu na ďalšia podoba draka, hada ďalšia, to ako v tom, povede to celé. Ale on mu ako šlape na hlavu, čiže už udupe ho. Toto je strom života, koreň nie len pozná aj naše hriechy ako koreňa. Človeka. A tu je náš Adamko, tá spoločný dedo, ktorý tak prefile teraz, že je z toho raja vyvedený a má pojem, že má svetlý tieň, lebo Einstein a podobný Chaplin a podobný. Takýto ľudia, to sa všetko sú jeho, Leonardo da Vinci, to sú jeho podobný, akože on je pyšný na ten svoj hriech, že ťahá za sebou tých ľudí. Najsvetlnejší motiv je narodenie druhého Adama, Ježiška. A tu na kraji sa tvarila viera, že tak sa vyrobili vzkriesenie. Znovu zvodenie. Čiže tvarila zvodenie. Aj hodí nám na tom bielu, že tam je tajnička. A čo spája ešte celý obraz? To sú tieto plamene. Daniel, priateľia, kotli, horiaci ker, horiaca šabla, horiaci meč, ktorý vyháňa Adama a Evu z raja. Takisto ten plamen ako na hlavu apoštolov. Ten istý svetý plamen Eliášov. Toto sú plátko ľudia. A tu sú ľudia, ako vidíte, že veľmi sa celý zás prídeňe a tu je to veľmi ľudia, že to malo volovičku Ducha Svetého. Malo úpravo to tam dostalo. A tu nájde veľmi výrazná figura. Ale nie je isté, že čo je výrazné, to je sveté. Takže to je umelkyňa vlastne vlá, ktorá uchúca pozornosť a možno od dôležitých vecí a niekedy aj v každom čase. Ja ako umelec. Symbol slobodné umenia, ktoré nemusí byť v každom prípade ako zložitých budov pozitívnych. Zábava a nesmieme si to myliť zase do svetých vecach. Takže buď svetlý možno sa dá vrečiť ako nejaká zábava. A to si potom v meditácii alebo pomôli, čo rozhodne, čo je to dôležité. Takže tie veci, ktoré sú veľmi výrazné, nie je potom budeme mať teda na Alfu, rukopisný Alfu, druhá postava je na listu, čo píše Evangeliu, tam je Omega, čiže napriek tomu, že to ukazujeme ten nový zákon, ale kompozičná sa v podstate sa učili najprv ten starý zákon.